tebou, tam bol. Za siedmými horami, za siedmými dolinami, tam, kde sa piesok lial a voda sa sypala, bolo krásne kráľovstvo. V ňom vládol múdry král a mal krásnu, stále usmiatú dcéru Jarninu. V tom kráľovstve sa ľuďom veľmi dobre žilo. Stále sa smiali, radi spievali, radi tancovali, ale najveselší zo všetkých bol vždy dvorník. Šašo, Jašo. Ja! Niha väčšia ako ja. A čo s ňou, milý Šašo? No, trikrát hľadať. Budeme pokračovať v rozprávke. Jedného dňa princezná veľmi ochorela. Z celého kráľovstva lekári sa zišli, pomôcť nevedeli. Nešťastný kráľ dal po celej krajine vyhlásiť. Nikto v celej krajine sa nesmie smiať, nesmie tancovať a nesmie spievať. Šašo zosmutnil. No čo už len bude nešťastník v takomto kráľovstve robiť, keď on, Šašo, sa nesmie smiať, nesmie tancovať, nesmie spievať. Začal dlho rozmýšľať. A rozhodol sa. Pôjde svetom hľadať inú krajinu, veselú, v ktorej sa bude môcť celé dni smiať. Prišiel teraz k nám. Vraj počul, že v našej krajine sa ľudia smejú od rána do večera. Nuž, ale Šašo patrí do rozprávky. A tak radšej pomôžme nášmu Šašovi pohľadať takú rozprávku, v ktorej bude môcť zostať. Vchádzame do prvej. Ale čo to? Aký si smútok je v nej? Smútok v srdci nešťastnej popolušky. Nuž, aj v rozprávkach je smútku dosť, ale zas my vieme, že rozprávka by nebola rozprávkou, keby šťastie nad smútkom nezvíťazilo. No? A tak sa pozrieme kľúčovou dierkou na popolušky slávnostných.